17. januára 2015 v atletickej hale Elan v Bratislave vyzeralo presne tak, ako si želáme. Na otvorených halových majstrovstvách Stredoslovenského a Bratislavského atletického zväzu bola plná hala detí, mládeže a dospelých. V krásnej atmosfére sa zrodilo i niekoľko zaujímavých výkonov. Najviac samozrejme pútali pozornosť tie dospelácke. Vári najhodnotnejší utvoril skokan nožrdí Jan Zmoraj. Člen AK Spartak Dubnica prekonal výšku 520 cm, čím splnil limit na marcové halové majstrovstvá Európy do Prahy. I o ďalší pozoruhodný výsledok sa postaral skokan, ale bez žrde. Lukáša Béra možno potlačil skvelému výkonu druhý Ladislav Bašo. Ten skončil na výške 212 cm, no veľmi sľubne atakoval 216. Bašo, člen Spartaka Dubnica, sa už dlhšie pokúša prekonať svoj osobák 215, ktorý dosiahol ešte ako dorastenec. V poslednom období zhodil 5 kg, silu si udržal a tak veril konečne v prelomenie stagnácie. Bolo to tesné a tak sa dá predpokladať progres. Nádherne lietal nad ľadkou Lukáš Bér z AK Slavia TU Košice. Jeho konečnou bola výška 220, ale zaujímavo vyzerali pokusy na 224 cm. Už teraz sa Lukáš môže tešiť na banskobystrickú ľadku, kde sa 4. februára zúčastní populárnej súťaže aj so 4 svetovými esami, čo skočili cez 240 cm na čele s Katarčanom Baršim. Vrcholom večera boli halové majstrovstvá Slovenska v chôdzi mužov i žien. Medzi ženami, ktoré mali pred sebou 3-kilometrovú trať, bola jasnou favoritkou Mária Caková z VŠC Dukla Banská Bystrica. Úlohu potvrdila, aj keď za osobákom meškala vyše pol minúty, jasne vyhrala. Naopak jej mladé 19-ročné súperky, ktoré obsadili medailové pozície za ňou, si osobáky polepšili. Druhá Monika Hornáková zo Spartaku Dubnica prišla za 13.58 a to je o viac ako 16 sekúnd rýchlejšie ako akúkoľvek trojku doteraz. A dokonca pol minútu z najlepšieho vlastného výkonu stiahla Dukláčka Lucia Čubáňová a teraz dokráčala do cieľa ako tretia za 14.58. Išli sme z plného tréningu, takže myslím, že čas nebol zlý, ale trošku to bolo ďaleko od osobáku. Čo som chcela dneska zájsť, ale z plnej prípravy trošku to išlo ťažšie. Ale už podľa tých osobákov, čo ste boli na štarte, bolo jasné asi, kto je favorit. Boli vôbec nejaké obavy, že by sa tieto preteky mohli prehrať? Tak obavy ani nie, skôr keď už obava, tak skôr z tej technickej stránky, lebo predsa keďže sme rýchlosť nerobili, tak tuto v hale tie zákruty sa chodia dosť ťažko a tá technika sa trošku pri tom ťažšie robí. O mnoho dramatickejšia bola súťaž mužov. V nej mali podľa papierov najviac do boja o titul prehovoriť spevák s Rízekom, ale pridali sa aj ďalší. V úvodných 2 kilometroch išla popri sebe štvorica Patrik Spevák z VŠC Dukla Banská Bystrica s oddielovými kolegami Miroslavom Úradníkom a Petrom Tichým a s nimi sa držal Milan Rízek z klubu Atletika Eška Skalica. Potom ale Spevák tempo zrýchlil a to udržal už iba Rízek. Čelná skupina sa rozdelila a kilometr pred cieľom Spevák nastúpil ešte raz, aby zatavil aj Rízeka a bezpečne dokráčal do cieľa ako prvý. Jeho radosť mu muselo znásobiť i prekonanie vlastného osobného rekordu o vyše sekundu na 20:41:98. Rízek teda skončil druhý a boj o bronz vyhral Úradník. Štvrtého Tichého môže tešiť aspoň zlepšenie vlastného maxima na 21:22:96. Boli to inak mimoriadne rýchle preteky, až polovica štartového poľa si vylepšila svoje osobné maximá. No, nešlo to ako po masle, musel som si dosiahnuť na svoje síly, lebo som na sústredení v Tatrách, kde makáme, kde sa snažíme, aby bola tá príprava najlepšia. Takže toto bol vlastne len taký testík a veľmi som rád, že sa mi podarilo vyhrať, i keď to bolo strašne ťažké. Koho si sa najviac obával? Bol to super Rízek, alebo z koho si mal najväčší strach? No zo všetkých troch vlastne, Rízek, Úradník, Tichý boli takí viac menej nažhavení na tieto preteky a bolo vidno, že si to užívajú, keď šlápali predo mnou, ale takže oni traja, no. Kedy sa to zlomilo? Kedy si vedel, že to asi teda dokážeš urobiť ty? Keď som vedel, po 3. kilometri som videl, že sa moc nezrýchluje, troška len, a keďže som mal dobré dýchanie, plynulé, aj veľa síl, tak som si hovoril, že posledných 6 kôl by mohlo byť mojich, tak sa aj stalo, no. Posledných 6 kôl som vyrazil a som sa snažil čo najlepšie driapať. Trénujem teraz objemovú prípravu, takže nemám tú rýchlosť a nedalo sa s tým nič robiť. Ako Paťo je vyspelý, má podmienky, ja pracujem, to je
Som rád, že som prekvapený, že bez tej rýchlosti som takto osobák išiel vlastne, halový. Kedy sa tak rozhodlo asi? Kedy už si vedel, že už sa to nebude dať udržať? Bolo to asi kilometr aj 100 metrov do cieľa, keď Paťo nastúpil a dosť razantne, čo mi nevyhovovalo s dýchom. Ja som proste hodil laktát. Ja som zhruba po 4-5 vedel ísť, ale Paťo to tam dal po 4 minúty, tam mi odišiel, ale potom spomalil a ja som už iba udržával to tempo a Paťo to isté. Tamtom v konci to už je taká psychická záležitosť, aj vlastne aj ako som oného Míra Úradníka stratil, tak som vedel, že už má nedodrženie, tak som to takto nejak došiel. No a Úradník tichý nakoniec nestačili tebe, tak vlastne v podstate sa možno mieša taká spokojnosť s nespokojnosťou, alebo ako? Nie, my s chalanami sme veľmi dobrí kamaráti a vždy si to vlastne takto rozdávame na pretekoch. Som rád, že sme sa takto poviem, nad nimi dvomi som to vlastne moja skúsenosť zvíťazila, inšie nič. Lebo Miro, ten sa tam mal viac zaťať za mnou a bol by z toho iný finišový súboj, ale viem, že tieto preteky sú aj o tom, že keď idete do finišu, tam sa môže zomlieť barčo, čo sa týka techniky a cieľového rozhodcu, tak som urobil nástup, aby som vlastne takto nejak to druhé miesto získal. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, but they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening, yeah, but they fought with expert timing. There was Funky Billy Chin and Little Sammy Chung. He said, "Here comes the big boss. Let's get it on."